Čím horšie pre krajinu, tým lepšie pre nás. Toto je prístup progresívcov v politike. Už otvárali šampanské a veľmi sa tešili z toho, že po minuloročných historických minimách nezamestnanosti konečne začala na prelome rokov mierne stúpať. Jedna z ich poslankyň to chcela hneď zneužiť. Všimnite si ten pátos, dramatickú hudbu a samozrejme označenie viníka. Neberte to osobne, pán minister, ale ste súčasťou vlády, ktorá dusí ekonomiku s babranou konsolidáciou. Tak sa už prosím vás, zobuďte z toho sna o rekordne nízkej nezamestnanosti. Najprvší pokles nezamestnanosti za posledných 5 rokov a historicky najvyšší počet voľných pracovných miest na Slovensku. Hlásia čerstvé čísla za február. A podľa Inštitútu sociálnej politiky sa má situácia naďalej zlepšovať, ak do toho nevstúpia nejaké globálne faktory. Sen progresívcov o tom, ako budú škodiť, sa zase rozplynul. A teraz môžu ísť plakať do vankúša.